Dobrý deň prajem všetkým. Ja by som v podstate zhrnula všetko to, čo bolo povedané, možno, že s takým trošku pragmatickejším pohľadom na ten zákon o športe, naozaj z toho skutočného pohľadu športovca. Ako fyzické osobe, čo pre ňoho v skutočnosti prináša, čo mu môže ponúknuť a čo v podstate, aké problémy, ktoré má v súčasnosti, môže mu odstrániť zo života, aby sa mohol venovať len športu a žiadnym iným povinnostiam, ako musí v súčasnosti robiť. Veľkým prínosom je jasné zadefinovanie možných spôsobov spolupráce, kde výhodou je, že už sa nemusíme lavírovať medzi zákonníkom práce, obchodným a občianskym zákonníkom, kde mnohokrát boli veľké problémy, hlavne pri dodržiavaní a pri možnom veľkom riziku, že pri kontrolách nám nejakého športovca, ktorý je v obchodnom alebo v občianskom práve, zadefinujú ako závislú osobu. Zasa z druhej strany, keď mal športovec zamestnaneckú zmluvu, nebolo možné pri type športu zadefinovať tak ten zmluvný vzťah, aby boli len všetky dikcie zákonníka práce. A to je neskutočne veľký problém s tým, že šport ako taký je tak špecifická oblasť výkonu s takými rôznymi možnosťami, že naozaj není ten bežný pracovný vzťah bežných ľudí porovnávať s takouto kategóriou. Ďalšou výhodou je, že zákon stanovuje, respektíve prispôsobuje ten tzv. Pracovnoprávny vzťah v zmysle zákona o športe a hráč má tú garanciu, čo sa týka odpočinku, čo sa týka minimálnej mzdy, čo sa týka vyplácania a má väčšiu vyjednávaciu možnosť už aj pri kolektívnom vyjednávaní s tou športovou organizáciou, ak nastane nejaký problém. V súčasnosti nemá takú vyjednávaciu možnosť, lebo žiadny iný zákon mu to neumožňuje a v prípade nevyplatenia mzdy nemá možnosť sa inak ako súdnou cestou brániť. Mnohokrát diskutovaná otázka dôchodkového a nemocenského poistenia športovcov. Je síce teraz výluka na tie 3 roky, čiže od účinnosti 1.1.2019 bude športovec nemocenský a dôchodkovo poistený. Tá výluka má aj svoju logiku aj z titulu narovnania financovania športových organizácií tak, aby sa dosypali tie peniažky a dostalo sa to na tú úroveň, aby športové organizácie na tom netratili. Ale z pohľadu športovca to má veľkú výhodu. Nemusí byť komerčne poistený a v prípade, ak sa mu niečo stane, tak aspoň nejakú tú drobnú náhradu má v prípade ochorenia alebo dlhodobej pracovnej neschopnosti a zasa keď už bude trošku starší a nebude tak výkonný, lebo človek sa opotrebováva trošku rýchlejšie v tej športovej činnosti ako v bežnej, tak bude už mať aj niečo nasporené v rámci dôchodkového systému. Ďalšia výhoda je, že tým, že sú zadefinované zmluvné vzťahy, odstraňuje sa určitá administratívna náročnosť tých ľudí, lebo keď to zoberiem už len z pohľadu účtovníctva, ak je športovec ako samostatne zárobkovo činná osoba, vznikajú mu tam rôzne starosti s účtovníctvom, s odvodmi, ako aj s daňovým úradom, s riešením účtovníka a podobne. V tom prípade všetky tieto záležitosti bude riešiť športová organizácia. Ďalšia výhoda je zvýšenie stability vzťahov, lebo keď sú stanovené jasné pravidlá dopredu, nevznikajú žiadne trecie plochy, prípadne nedorozumenia v následujúcich vzťahoch. Ďalšia je garancia aktívnej účasti športovcov na dianí v športovom zväze, čo si myslím, že je veľmi podstatné, lebo v súčasnosti, respektíve v mnohých športových zväzoch, hlasujú, respektíve podieľajú sa na činnosti toho zväzu vo väčšine prípadov členovia. V tomto prípade budú musieť v podstate športové organizácie upraviť si stanovy tým spôsobom, že budú komunikovať aj so zástupcom športovcov a bude môcť športovec, ktorý bude mať chuť a záujem sa podieľať na tom aktívnom dianí športovej organizácii aj jednať, respektíve zlepšovať spoluprácu, poprípade činnosť danej športovej organizácie a zväzu. A v neposlednom rade je to príjem sponzorského, ktoré bolo v zákone o daní z príjmov upravené tým spôsobom, aby mal nulový vplyv na základ dane. Bez akýchkoľvek časových posunov bolo tam jasne zadefinované,
ak športovec má nejaký príjem, lebo sponzorskej zmluve sa budeme potom bližšie venovať, tak tomu prislúchajúci výdavok, čiže rozdiel je 0. No a ešte to, čo je v podstate to, čo v zákone nenájdeme a je veľká moja snaha, ktorá by veľmi pomohla hlavne amatérským športovcom, je zavedenie tzv. Zrážkovej dane pri amatérskych športovcoch, aby nemali vôbec žiadne problémy. Zdanilo sa im odmena bez odvodov a nemuseli by podávať žiadne daňové priznanie ani žiadne iné povinnosti by nemali. Toto je ešte v otázke, môžeme sa potom bližšie o tom porozprávať, ale myslím si, že tento spôsob pri amatéroch je neskutočne výhodné, či už pre športovú organizáciu, alebo pre toho športovca. Nemajú žiadne iné problémy, jedenkrát sa im to zdaní a všetko je vyriešené. Takže to je tak v krátkosti všetko. V tej sponzorskej zmluve sa budeme potom ešte venovať s pani Zajíčkovou a zatiaľ ďakujem za pozornosť a prajem pekný deň. Ja by som ešte v tej zrážkovej dani doplnil to, že mne sa osobne tiež tento návrh veľmi pozdáva, lebo v podstate aj z pohľadu štátu je tento návrh výhodnejší. Štát dostane zrazenú daň hneď zaplatenú, zatiaľ čo ak ten amatér bude ako samostatne zárobková činná osoba, tak on si to bude optimalizovať, respektíve bude dostávať peniaze často v tých kluboch na ruku a nebude štát ani vedieť o tom, že takéto peniaze nejaké sa vyplatili a bude to v podstate zasa podporovať len v športe, aby sa rozvíjala šedá ekonomika. Čiže tento návrh ako si myslím, že by bol veľmi dobrý a v podstate z toho rozpočtového hľadiska pre štát plusový. Ono je v tom v podstate taký, je to aj vlk bude sitý, aj koza bude celá. Na jednej strane zo športovcovej odmeny bude zrazených 19%, štát dostane tých 19% do 15 dní následujúceho mesiaca. Nemusia sa z toho platiť žiadne odvody a podľa môjho názoru štát vyberie viacej financií a elegantne, legitímne zarobených, bez toho, aby sa mohlo riešiť nejaká čierna práca, poprípade vyplácanie financií bez zmluvného vzťahu. Tu možno ja nadviažem na to, že práve tá trojprvková štruktúra, keď som ju obhajoval ešte minulý rok, tak som hovoril o tom, že práve v tej oblasti amatérskych športovcov, ak si povieme, že ideme urobiť túto trojprvkovú štruktúru, tak práve pri týchto amatérskych športovcoch, ktorých je povedzme si otvorené na Slovensku veľa, vieme garantovať určité minimálne kvalitatívne náležitosti týchto vzťahov a vlastne dnes tu sedíme a bavíme sa o tom, že sme tam vymysleli nejaké zmluvy a dokonca sa vieme baviť o nejakých benefitoch, ktoré by prostredníctvom úpravy celej tejto amatérskej oblasti športu získal štát. Takže je to každopádne podľa môjho názoru pozitívny posun vpred.